Miroslava Palkovová alias Míra Palkov vytvorila aj obrazy, ktoré sú práve teraz za mnou. Mírka sa venuje hlavne perokresbe, no vyskúšala už aj dekopáž, krajinomaľbu či techniku mix media. Dekupáž pre mňa bol taký malý štart, čo sa týka nejakej tvorby. Dekupáž som si zvolila kvôli tomu, lebo je to v podstate technika, kde sa nalepujú servítky na nejaký dekorovaný predmet a je veľmi veľký výber tých servítok. Niektoré sú tak krásne motívy, že vyzerajú naozaj ako maľované. A mne sa vždycky maľovanie páčilo. Ale vo mne bolo presvedčenie také, že maľovať neviem. Neviem kresliť, neviem maľovať, nevenovala som sa tomu vyslovene tým smerom, ako sú deti vedené niekde na umeleckých školách. Mírka už absolvuje aj kurz perokresby. Perokresbu má najradšej, pretože tam vie vyjadriť svoj cit pre detail. Mírka robí maľby aj na zákazku. Ľudia si pýtajú všelijaké typy obrazov, ak ale nastane moment, kedy Mírka dostane zákazku na obraz, ktorý je mimo zamerania, Mírka musí dlho uvažovať predtým, než zákazku príjme. Do vienka mi bolo dané to spievanie, že to bol taký dar od Boha a tým, že som ho nerozvíjala ďalej, že som neišla nejakou tou profesionálnou cestou, čo sa týka spievania, lebo bolo môjim snom byť opernou speváčkou. Ja som spievala soprán v školskom zbore, chodili sme aj na súťaže. Ale proste doba bola taká, že ten umelecký smer sa až tak nerozvíjal. Aspoň z toho pohľadu, ktorý si ja pamätám. Hej. Takže myslím si, že tým, že ten nejaký dar, ktorý som dostala do vienka, ten spev, potom sa presunul niekam inám na tej umeleckej sfére, hej, a sa to prejavilo vlastne tým maľovaním. Mne sa maľovanie vždycky páčilo, len hovorím, že u nás v rodine maľovala teta, ale maľovala len tak sama pre seba, takže je možné, že je to aj preto. Hovoríte, že od malička. Tak čo si mám pod tým akože predstaviť? Maľovanie ako také bežné, klasické, ako deti, hej, keď si kreslia, maľujú. Ale tam nejde o ten obraz, ktorý to dieťa nakreslí, namaľuje. Tam ide skôr o ten pocit, ktorý pri tom máš. Hej? Že proste niečo tvoríš a ty cítiš vo vnútri, že ti to robí dobre, robí ti to radosť, robíš to rád. Mírka bola aj na pražskej výstave prezentovať svoju krajinomaľbu, hoci do svojich diel dala Mírka veľa úsilia. Ostatní jej pozornosť veľmi neprejavili, no výstava v Beautiful Art Gallery mala celkom opačný efekt ako tá výstava, ktorá bola v Prahe. Výstava v Prahe bola nachystaná tak viac menej z mojej strany narýchlo. Bola to skupina ľudí, ktorých som spoznala na internete a boli zameraní na niečo úplne iné. Hej. Boli to také viac menej abstrakty, ja sa venujem krajinomaľbe a zátišiu. A tým pádom tí ľudia, ktorí boli na tej výstave, nesmerovali veľmi svoju pozornosť vyslovene na krajinomaľbu. Nemôžem povedať, že by mi stúpol záujem ako zákazníkov o obrazy ako také. Čo sa týka sledovateľov, tak určite áno. Ja osobne Mírku podporujem a držím jej palce. Pre Myšiak Media, Michal Forgáč.